Ďalším trebišovským fenoménom je, že v boji o Trebišov padlo 267 vojakov a 17 civilistov. Je to absolútne zavádzajúca informácia. Je pravda, že pri zriaďovaní cintorína v roku 1945 tu bolo pochovaných 267 sovietskych vojakov, z toho 10 nezvestných. Počet 267 pochovaných platí dodnes, no pomer je celkom iný. V súčasnosti je na vojenskom cintoríne v Trebišove v 163 hroboch pochovaných 258 sovietskych vojakov z obdobia druhej svetovej vojny a v 29 hroboch 29 vojakov z obdobia prvej svetovej vojny. Tiež je potrebné vedieť, že všetci tu pochovaní sovietskí vojaci padli až po oslobodení Trebišova. Na niektorých hroboch sú dokonca absolútne chybné dátumy úmrtia. Veď v januári 1944 4. ukrajinský front viedol v boji v Nikopoľsko-Krivorovskej operácii, končiaci oslobodením Krymu. Na druhej strane 12. decembra 1945 je viac ako rok po oslobodení Trebišova. V prípade poručíka Nersesa Michajloviča Chačaniana nie je to len zlý dátum jeho smrti na náhrobku, ale aj vymyslený príbeh s názvom Kytička Ružína bratov hrob, zverejnený 29. júna 1973 v trebišovských novinách Slovo Zemplína. – 9. mája 1973 na Trebišovskom cintoríne v sprievode vedúceho tajomníka okresného výboru Komunistickej strany Slovenska Jozefa Gazdíka a predsedu okresného národného výboru Jozefa Mendela si pamiatku svojho brata prišla z ďalekého Baku uctiť jeho sestra Varvara Michajlovna Kačanian. Podľa spomínaného novinového článku poručík Chačanian zahynul 5. januára 1945 na hlavnej ulici v Trebišove zásahom fašistickej guľky z veže grécko-katolíckeho kostola. Je to absolútny nezmysel. Podľa sovietských dokumentov Chačanian bol vojakom 904. delostreleckého pluku 351. streleckej divízie. 904. delostrelecký pluk priamo v Trebišove neoperoval, maximálne sa ešte 1. decembra mohol mestom presúvať. Tiež je potrebné pripomenúť, že zahynul 14. januára 1945 v čase, keď Trebišov bol už pred 1,5 mesiacom oslobodený. 351. strelecká divízia v tom čase bojovala v smere na Moldavu nad Bodvou pri obci Mokrance. 904. delostrelecký pluk bol vyzlokovaný na línii Seleška, Paňovce, Čečejovce. To, že poručík Nersesa Michajlovič Chačanian je pochovaný na Trebišovskom cintoríne, je prostý fakt. Podobný prípad sa stal aj v blízkych Pavlovciach nad Uhom. Tu 12. mája 2011 obec ako miesto smrti svojho deda navštívil predseda Ruskej asociácie poľnohospodárskych podnikov a poľnohospodárskych družstiev Vladimír Nikolajevič Plotníkov. Pre obec to bol slávnostný deň. Plotníkov bol vrele prijatý a jeho návštevu utvrdil zápis do pamätnej knihy na obecnom úrade. V skutočnosti jeho dedo Nikolaj Sergejevič Plotníkov padol 21. novembra 1944 v obci Palov na Zakarpatskej Ukrajine, vtedy ešte súčasti Československa. Bolo to krátko, len 2 dni pred oslobodením Pavloviec nad Uhom. Svedectvom toho sú dokumenty vedenia strát 182. samostatnej trestnej roty 18. armády zaradenej do zostavy 351. streleckej divízie, v ktorých je uvedený aj Nikolaj Sergejevič Plotníkov. V tomto prípade miesto jeho večného odpočinku nie je známe. – 25. júna 2021 mesto Trebišov slávnostne sprístupnilo obnovenú budovu kultúrneho a spoločenského strediska. Súčasťou tohto aktu bolo aj odhalenie obnovenej pamätnej tabule 19 Trebišovčanom padlým v druhej svetovej vojne.
Pôvodná pamätná tabuľa bola osadená Mestským národným výborom ešte v roku 1970. Títo padli tentoraz v počte 17 sa často nesprávne uvádzajú ako civilné obete pri oslobodzovaní mesta. Je potrebné pripomenúť, že počas oslobodzovania Trebišova nezahynul ani jeden obyvateľ mesta. V skutočnosti sú to hlavne obete vojakov, ktorí prevážne zahynuli v bojoch v radoch 1. československého armádneho zboru. Konkrétne je známych 10 mien. Boli to hlavne vojaci z Trebišovskej posádky presunutí na budovanie opevnení na Dukle. Dvaja z nich skončili u partizánov a padli v Slovenskom národnom povstaní. Ďalších dvoch vojakov Nemci po odzbrojení východoslovenských divízií odvliekli do internačných táborov. Konkrétne Juraj Bogda zomrel krátko po oslobodení tábora na následky podlomeného zdravia. O zvyšných 5 z pamätnej tabule nie sú známe ani miesto či dátum ich smrti. Dodnes nositeľom naratívov o 267 padlých sovietských vojakoch a o 17 miestnych obetiach počas oslobodzovania Trebišova už roky je aj oblastný výbor Zväzu protifašistických bojovníkov v Trebišove. Tieto naratívy na svojich stránkach každoročne preberá aj tunajší mestský úrad. Rozhodujúcu úlohu pri bojoch o Dargovský priesmyk zohral 3. horský zbor. Bol prisunutý od Dukelského boiska, bol predtým doplnený. Po urýchlenom presune bol zo dňa na deň zasadený k rozvíjaniu útokov. Boli to Turkestanci, ktorí útočili v tých prvých vlnách a aj na druhej strane Slánskych hôr boli to práve oni, ktorí postupne potom rozvíjali útok do Košickej kotliny a jedna divízia 318. bola tou divíziou, ktorá oslobodzovala Košice od východu. Pôvodným zámerom Červenej armády bolo po prvom dni prekonať pohorie a rozvinúť útok do Košickej kotliny. Miesto jedného dňa, po prípade 5, ktoré boli potom plánované, sa operácia uskutočňovala 7 týždňov. Počet padlých vojakov Červenej armády možno na základe archívnych prameňov a údajov o počte pochovaných v podargovských obciach odhadnúť na zhruba 4 až 5 tisíc. Straty Wehrmachtu nie sú spoľahlivo zdokumentované, no boli niekoľkonásobne nižšie. K pamätníku, ktorý 70 rokov symbolizuje úctu k 22 tisícom padlých sovietských vojakov, napochodovali aj členovia združenia Brat za brata.